Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa. Dneska si ideme založiť hardcore sériu. Toto je oficiálne prvá epizóda tejto Minecraft série. Takže dáme si názov nejaký strašne super. Nejaký zapamätateľný. Už viem. Potato. And if you hear the sound that gone at your back, boom at your knees, baby, shake it to the max. Could you please tell me, Krásne. No ja baby? si myslím, že krásne. Super, spomínali sme sa. To som omylom stlačila Bčko. To som mi zapne tento Neraider, alebo čo tam. Kopeme drevo. Ne, som dala list. Ne. A vlastne neviem, čo akože dneska v tejto epizóde mám urobiť. Aspoň full iron získať nejako. Aspoň to. Nakopem si 2 stromy. Dobre. Takže dám že skočím do vody. Nevyšlo mi to na budúce. No to bude asi veľa iron. To je nice. Rozkraftíme si drevo. Robím si osadiček. Crafting. Up. Krompač. Super. Môžeme ísť. Bereme sugarcane, lebo sugarcane sa vždycky hodí. Super. Berem kameň. Tak. Krompač kamenný. Super. Tak nech drvený nemusím mať ani vidieť. Berem si toto. A idem zobrať uhlie trošku. Nemám. Tak, stačí. By som mal nájsť ovce. A neviem kde. Je láva. Hore asi nebudú ovce, či? Neviem, pozriem sa. Dobre. Hop. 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 Tak. Dobre, teda to už zbehnem. Tak, som hore. Je tu iron. To berem. Je tu ešte nejaký? Či? Dám water bucket. Počkať. No nie, no iba že skočím do vody. Dám? Nie. Možno stať to? Ukáž. No, neviem. Neviem, no je to hardcore, tak nesem riskovať.
Dobre, tuto by som nemohla. Či? Ja neviem. Dobre, sa to skáčem. No to Bože môj. Bude to chill. Dobre. Takže tu bude horšie. Tam je vesnica. Jej. Super. Tam sa aj vypečiem iron. Ja si preplávam takto. Sme tu. Super. Tak ideme vykradnúť všetkých. Dobre. Beriem knižnicu a urobím si sekerku. Asi mi nechce čakať. Super. Mám sekerku. Beriem toto. Toto je pekné celkom. Takto. Bokne. Keď si budeme robiť dom, tak urobíme ako si inačo. Postel. Berem balíky. Nemám jedlo. Tu je veľbot. Hej, už jednaním. Potrebujem asi sedlo, či? Nemám. Hej. Tak super. Oni tu sú dva. Tam v diaľke je jeden. A druhý tu. Tak to je super. Berem všetko. Dobre. Si urobím chleba. Dobre, máme trošku chleba, ale iba fakt trošku. Vás tu je. Je ďalší chleba. Paráda. Chleba nie je nikdy dosť. Tu je nič. No, ďalší chleba. Tak super. Chleba. Pec, to je dobré. Tu si vypečem železo. Železo. Dám vypekať. Zatiaľ si rozkraftím chleba. Super. S vymením. Čo ho srkáš? Hej. No ešte ma tu zavrel. Chcípak jeden. Super, mám irony. Čo robím? Pickaxe, keď som našla diamanty. Jo. Ešte mám 4 irony. 4 irony si ešte nechám. Topánky sa asi neoplatí robiť. Neviem. Radšej získam viac ironu. Ja by som akože išla zabiť aj Iron Golema, ale neviem. Vždy, keď ho sa snažím zabiť, tak chcipnem. Ako sa mi to aj veľakrát podarilo, ale neverím si. To je všetko. No je tu ďalší chleb, ale už mám plný inventár chleba. Alebo teraz. Dobre.
Super. Barikádované. Sa bojím, že tu bude niekto. Haló? Dobre. Nikto. Dobre. Idem tam. Dobre. To dám rýchlo preč. Super. Aj ten frame. Počkaj si, urobím tročky. Už nemám styky. Shit. Super. Ježiš. Dobre. Mám torčky. 4 torčky, áno. Tak, nech sa mi tu nič nespavne. Tu keď ideme lútiť. Čo tu máme? Toto. A ako celkom dobrý lút. To. Kožu si berem. Ok, mi netreba asi. Kosti. Pavučina. Zlaté jabko. Super. Ďalšie zlaté jabko. Toto. Brnenie na konia. Netreba asi. Ďalšie jabko. Irony. Gunpowder. A kosti a piesok. Netreba asi. Či? A vezmem, lebo sa teraz budem stavať hore. Vezmem asi aj TNTčka ešte. Save. Super. Sú všetky? Save. Super. Už mi došiel. A tu máme túto krásnu vodičku. Hop. Hej, poď hore. Poď hore. Dobre, super. Vonku. Tak teraz skade? Tam je zničený portál? Oh my god. Ja mám fakt šťastný na tieto štruktúry. Tak ideme asi pozrieť ten zničený portál. Dobre, už idem. Bot zničený portál? Neviem, mal to taký tvar. Ďalší wellblood. Od teba. To je jedno. A keď ju hitne, bude na mňa útočiť? Či? Oh my god, bro. Oh, hell no. Ona ide po mne. Dobre, to som nevidela. Idem radšej oblúkom od nej. Ale agresívne. Toto. Aj tu je ich viac. Joj. Dobre, nič nerobia. Hej, to portál. Taký pekný. Vo vode. Nuggety. Ďalšie nuggety. Skill touch. Šapne späť. Aj keď zlatý meč, že je zlatý, to je celkom blbé, ale nevadí. Do sačku dám nepotrebné veci. A inak tu nič nie. Ešte gold block by tu niekde mal byť, ale nevidím ho. Tu je? Nie. Kde je gold block? Neviem, no. Zmizol. Si není. Čakaj. Ja sa robím asi z týchto nuggetov normálne iron, lebo aby nezavadzal v inventári. Tak, mám nugget. To sem. Dobre. Paráda. A aký má...
Tak to je krásny šiprek. Idem najskôr do zadnej časti, lebo tam je to najlepšie. Ukáž sa. Áno. Dobre. Takto. Tak. Tak. Rýchlo, rýchlo hre. Super. Teraz pozriem do strede. A tu čo vpredu ani pozerať nejdem, o tam sú hovadiny. Počkaj, to sa nevzne. Nie? Tak. Preto mám chvíľku čas. Papier berem. I pierka. Tak to je krásna mapa. Ja dopredu ani nejdem, to sa neoplatí. Idem na povrch. Pozriem si zatiaľ mapu. Dobre, idem presne k pokladu. Super. O chvíľu je noc. Dobre, vyspím sa. Takže ja si urobím z tohto tieto ingoty, všetko. Dobre. Teraz si urobím armor. Neviem, čo mám na celý, asi nemám. Super. Tak urobím si armor. Tak. Mám ešte na gate? Mám, presne to vyšlo a možno v poklade ešte bude niečo. Super. Takže podľa mapy ten poklad je tuto. On sa nadýchne. Ale tak to netrvalo až tak dlho. No, parádny poklad. Tak. TNT. Čaká sa im nadýchnuť. A idem pokračovať v lútení. Toto neviem, čo je. Kde mám sa... Edu. Okay. Nadýchnuť. Dobre. Rybu. Berem. Toto. Super. Dýchanie pod vodou potion. To je super. Ja sa pozriem 8 ironov. To je na prilbu. Tak. Dobre. Mapu už mi netrpá. Tak, čo sa mi dá ešte vykraftiť? Tu mám golden apple, TNT. Nemám ešte jeden iron? Že som si to banky spravila, asi nie. Toto si dám do vaku. Powdera. Kopostnou si nechám. Papier. Terakota, ryba, toto. Dobre. Myslím, že môžem ísť. Dobre. Let's go. Ešte posledný iron a bude mať hotové. Je, pejsek. Počkaj si, ochočím. Mám dosť kostí. Chcem. Idem.
Hej. Hej. On mi zdrhá. On sa nedá ochočiť? Neskúsim to, ako to nebude mať červené oči. Ty nemáš červené. Poď. Bože môj. Dobre. Jej, babíska. Jo. Ňufík. Môj sa volá Ňufík. Čo Ňufíku? Ideme tam? Není tam Iron. Nič tam není. Prečo tu nič není? Poď Ňufíku. Hihi. Yes, je to Iron. Yes, konečne. A jeden stačí. Toto nie je žiaden šprek. Nevidím. Tu je olie. Už to asi žiaden Iron není. Asi nie. Dobre, tak sa aspoň tento vypiec, čo mám. Olie. Iron. Super. Dobre. To čo robí za čudné zvuky? Logičný. Tak. Čekaj. Tam je šiprak. Počkaj. Nie, on tam nebol. On sa tam... Čo? On tam nebol? No, ja som chcela povedať, že máme full Iron. Jej. To je super. Ale tam nebol. Pozrite sa aj späť na video, či tam bol. Neviem, som ho nevidela. Ale ideme tam, ešte získam nástroje ironové a bude hotovo. Na dnešné video. Poď Ňufíku. Tak som tu. Krásny západ slnka. Je to krásne. Tak, dobrú noc. Je? Ja som nezlakol, že čo som spal Ňufíku. Počkaj. Ne, dobre. Počkaj tu Ňufíku. Ja prídem hneď. Počkaj, kde je zadná časť? Tuto. Počkaj. To je tá loď, kde už som bola? Bože, to si za mňa robíš srandu. Akože, halo. Čo je? Nie. Ja si urobím loďku, ideme plávať. Ďaleko je to. F. Crafting. Idem po teba. Takto? Hej. Si tu? Sem. Počkaj.
Poď do očky. Či ako? Ako máš ísť do očky? Sa mám tam dostrkať, či čo? Dobre, už si tam. Ideme. Dobre, toto bol fail. No to som asi nebola. Či bola, ja neviem. Vyskúšam. Bola som tu. Nebola. Super. XP bottle. Toto. Iron. Lapis. Super. Nie. Dobre. Super. Počkaj, si uložím inventár a pôjdem tam ešte. Vlastne si môžem urobiť ešte jeden sáčok. Tak. Super. Tam si dám zlato. Toto. Super, idem tam ešte raz. Idem do tej... Kde je shift? Tu. Idem do tej strednej časti. Počkej, takto. Takto, hej. Super. Stačí mi iba toto. Sme mňufíka. Super. Áno, je to presne... Tuto. Asi. Kde mám krásnu lopatu? No, sí, to je paráda. To, Potion, srdce mora, ryby. No, a mám dokonca aj diamant. Tak to je super. Tak, a ideme dokončiť dnešnú challenge. Craftiť si všetko iron. Aspoň. Takže krompač mám, je sekírka. Tu mám styky. Sekírka. Teraz dáme meč. Tak. Sekírka, meč. Dáme ešte lopatu, ale už nemám styky. Tak. Lopatu. Super. Máme asi všetko. Ešte si vytriedím inventár. Počkať. Dobre. Tak. Tak ja si myslím, že pre dnešné video by to mohlo byť všetko. Mám full iron. Jej. A máme ňufíka. Ňufík. Tak. Tak, nashledanou a čau.